Dobrý večer. Víta vás Raj TV. Tak ako každé ráno sme začínali rozcvičkou. Potom sme začali dobrými raňajkami, hneď potom sme sa učili prvú pomoc. A nakoniec nasledoval kvíz o prvej pomoci. Po obede sme sa rozdelili na 3 skupiny. Prvá išla tvoriť, druhá skupina do bazéna a tretia skupina, tí najstarší, hrali loptové hry a neskôr sme sa vymenili. Pred večerou sme robili pizzu, ktorá bude našou druhou večerou. Ideálny lístok na zajtra je nasledovný. Na raňajky bude vianočka s maslom, medom alebo džemom na pitie čaj a kakao. Na obed bude polievka z hlavkovej kapusty a chlieb. Druhé jedlo je kuracie stehno, rýža, obloha a čaj na pitie. Na večeru budú buchty na páre a čaj. Počasie. Dnes bol krásny slnečný deň a podľa predpovede počasia nás zajtra čaká ešte teplejší deň, okolo 33 stupňov Celzia. Za všetkých sa s vami lúčim, dovidenia. Ahoj!